Takže, ahojte, ukážem vám, čo som postavil. Takže, takto auto pôjde, tu musíš cez kolaje, ešte druhá. Ježiš, asi sa pokazila. No, konečne, a auto môže prejsť. Tak tu je závora, ktorú musí otvoriť. Otvoril. Wow, plot sa pokazil. Tak, ide ďalej. Toto musí zatočiť. Celkom ostrá zátačka. A toto je takáto garáž s plotom. Takže, to auto tuto môže zaparkovať na parkovisku. Sem. A tu zaparkuje. A môžeme ísť s druhým autom. Takže toto. Vyberieme si toto. Tak. A pôjdeme na nádražie. Tak, tadiaľto. Tu sú dvierka. Vzadu. Ukážem vám. Tam je to svetlo do U. Takže na druhej strane to musíme otvoriť. Ale my to otvoríme z tej druhej. Z tejto. Takže ideme to otvoriť. Takže otvorené. Z druhej strany už auto môže výjsť. Tu je. Takto kúsok trčí. Takže teraz sa tu nejak musí prepchať. Takže tento voz musíme dať trošku dopredu. Ale túto mašinu musíme kúsok odsunúť. To nevadí. Je to celkom staré, nestabilné. Takže on pôjde tuto na cestu. Ten vlak trošku zacúva. Otvorí. Píp, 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 píp. Teraz tam dajú toto. Toto je fakt také, že už staré. Skúsime to ešte. Troš. Tak. Fuj, nejaké staré zbytky kolají. Alebo nejaké, neviem, tyče. Tak. Teraz tam môže ísť auto. Ho tam dáme tak sem do vlaku. Teraz ho zavrieme a pôjdeme po trati. Musí odtiaľ ísť. Tu ďalej. A pôjde takto za garáž. Hen tam. Takže okolo auto umývačky a vykolaje sa. Alebo pokazené. Nemôžu ísť auta. Tak. Teraz ide po moste. Ako si sa tu oškrel o kamene. To bola vlastne moja posteľ. Tak, bum. Zastavil. Auto môže výjsť. Sem na nástupisko.
z nástupiska pôjde sem na cestu a sem. Takto po ceste. Taktika biela rýchlo. To je ostrá zátačka. Tak, jeleň do kopčeku. Tu musí zmeniť smer. Takto. Už ho zmenil. Ideme ďalej. Rýchlo dotuším. To malá zátačka. Takže tu ešte kúsok a bude na konci. Ide ku garáži. Uvidíte akej. Tu popadali kamene. Tak, môže ísť ďalej medzi kamene. A už sme tu. Tu prišlo. Tuto musí počkať, pôjde asi vlak. A nejde. Je takto medzi hlukovými stenmi. Protihlukovými. Wow. Takže tu. Teraz. A už je na garáži. A teraz ide k plotu na druhú stranu. Odtiaľ bude mať pekný výhľad. Tak. Takýto krásny výhľad na domy. To nie je pekný výhľad. Takže ahojte. Dúfam, že sa vám video páčilo. A keď sa vám páčilo, dajte like.